ticho. Ide po rukách. Našim hosťom je dáma. Išlo nám to super. Nie. Je to človek, ktorý sa pohybuje... Tíško. Tichunko. Používa svoj hlas. Aj. Aj hlas. Aj svoju tvár. Aj. Takže je to herec. Áno. Je z Nitry? Je z Nitry. Tak hovoríme o divadle. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.